Pred 2 mesiacmi som si kúpil grafickú kartu RX 9070 XT od AMD. Konkrétne teda model Nitro Plus od firmy Saphir, ktorý okrem iných vecí ako jediný používa 12V high power konektor. No a ako môžete vidieť, zatiaľ som nezhorel. Po unboxingu tejto grafiky som sľúbil, že si dáme možno po nejakom takom mesiaci aktualizačné video, kde poviem o tom, že čo sa mi páči, nepáči na tej karte, a prešli 2 mesiace a ja som ho stále nespravil, takže už je na čase. Pozrieme sa na to, že aké má pozitíva tieto karty, akých vecí som sa bál, alebo respektíve, že čo som si nebol istý tým prechodom z Nvidia na AMD a ako to nakoniec dopadlo. A na záver sa pozrieme, že aké má zlé veci táto karta, lebo nie je bezchybná, bohužiaľ, ale to si povieme neskôr. Čo sa týka surového výkonu tej karty, tak by som povedal, že je úplne perfektná pre hranie v QHD rozlíšení, teda 1440p alebo 1440p, prípadne 4K rozlíšenie s nejakými kompromismi, to znamená, že buď musíte používať nejaký upscaling, čiže FSR-ko, alebo naopak musíte znížiť niektoré grafické nastavenia. Respektíve môžete hrať aj 4K na najvyšších detailoch, ale tým pádom nebudete mať až tak veľa FPS. A to, koľko máte FPS pri 4K, je v podstate vaša osobná vec. Keď vám stačí 60 FPS, tak táto karta bude vhodná pre vás. Ale ak požadujete napríklad 100 a viac FPS, tak táto karta jednoducho není pre vás vhodná, ale to není kvôli tomu, že by bola zlá, ale jednoducho, lebo nemá dosť výkonu. Na také hranie potrebujete nejakú kartu ako 5090, ale to je kapitola sama o sebe. Čo sa týka výkonu karty v ray tracingu, tak tá karta je stále pozadu oproti Nvidia, ale napríklad mne na moje ray tracingové hranie že úplne stačila. Ja som si zapol Talos Principle 2, dal som to na najvyššie detaily, pri QHD rozlíšení, dal som si FSR na performance a jednoducho užíval som si krásnych 100 FPS. Tu v podstate záleží o tom, že či je pre vás ten ray tracing dôležitý alebo nie. Pre mňa až tak nie je dôležitý a keď už ho chcem použiť, tak karta mi poskytuje dostatočný výkon. A asi najlepšia vec, čo na tejto grafike je stabilita ovládačov. Zatiaľ som nemal, že ani jeden jediný problém toho charakteru, že by mi hra padla, alebo že by bol nejaká chyba v tom AMDčkovom driveri, ktorá by mi vyslovene znemožnila, alebo by mi veľmi skomplikovala hranie. Čiže všetci hejteri AMD driverov môžete sa ísť strčiť, pretože už nie sme v roku 2015 a tie drivere pomaly začínajú byť lepšie ako od Nvidia. Tie drivere ale samozrejme nie sú bezchybné, nejaké chyby sa v nich určite nájdú, veď preto ich aj časom fixujú. Aj ja mám nejaké problémy s tými driverami, ale k tomu sa dostaneme trošku neskôr o videu. Všeobecne ale teda kartu vnímam veľmi pozitívne a ja neviem, ako by som to vedel inak vyjadriť alebo lepšie vyjadriť. Jednoducho proste zapnem hru, mám dosť FPS, hra mi nepadá a čo viac proste od grafiky chcieť, jednoducho spĺňa všetky moje očakávania. Poďme sa ale pozrieť na niečo, čo som sa najviac asi bál pri prechode z Nvidia na AMD, a to je v podstate absencia DLSS. Staršie tituly jednoducho nepodporujú DLSS, lebo vtedy neexistovalo, alebo niektoré tituly sú také, že už vtedy podporovali, ale iba DLSS bez FSR, alebo podporovali FSR, ale staršej verzie, čiže 1 alebo 2. Pretože podľa mňa, kým nebola FSR 3, tak to veľmi ani nebol konkurent pre to DLSS, ale skôr to bola taká budget náhrada, by som to definoval. Strašne som sa bál, že jednoducho, ak tá hra nemala aspoň tú FSR 3, tak jednoducho, keď ju zapne, že buď bude mať málo FPS v tej hre, alebo tým, že nebude mať DLSS a musím použiť staršie FSR, tak tá hra bude vyzerať zle. Ale tieto obavy sa že okamžite vyparili, keď som zapol Tarkov. A v Tarkove, keď som zamieril s optikou, tak som mal viac FPS, ako keď som s RTX 3070 hral bez optiky. A to som pri 3070 používal DLSS na quality a s 9070 XT nepoužívam FSR, to hrám natívne. Kto to nechápe, tak vlastne Tarkov využíva tzv. Dual rendering a to je vlastne o tom, že to, čo vidíte v puškohľade, tak to sa renderuje nezávislo od zvyšku hry. Čiže vlastne optiku potom máte zoomnutú, ale zvyšok okolo tej optiky nemáte zoomnutý. Výhodou je, že vyzerá to realisticky, vyzerá to super, ale v podstate prakticky vy tú hru musíte dvakrát renderovať a to stojí strašne veľa FPS. A napriek tomu mám stále viac FPS ako so starou grafikou, takže to je asi... To hovorí samo za seba. Pôvodne, keď som si vyberal grafickú kartu, tak som chcel kúpiť RTX 5080, pretože som vychádzal z tej ceny, ktorú mala stáť, respektíve z ceny 4080 super, a že bude o možno nejakých 100-150 eur drahšia.
A potom som zistil, že je 2,5 násobne drahšia ako táto AMD karta. Teraz sa poďme pozrieť ale na negatíva, pretože tie vás asi najviac zo všetkého zaujímajú, že aké problémy som napríklad ja mal s kartou, alebo aké problémy majú aj ľudia na internete, ktoré som zachytil. Hneď prvý najväčší problém je s FreeSyncom, u mňa konkrétne. Jednoducho, keď mám zapnutý FreeSync a hrám, tak niekedy pri hraní sa mi objavuje taká hrubá čiara cez monitor, respektíve ono to vyzerá, ako keby vám odchádzali pamäte, že máte artefakty, keď vám odchádza pamäť na grafickej karte, ale jednoducho takto na jeden frame vám preblikne taká čiara. Teraz ju môžete vidieť, že takto nejako to vyzerá, ale hovorím, preblikne to len akože na jeden frame a potom za 5 až 10 sekúnd znova. A tie sa to nedieje furt. Našťastie veľmi jednoduché riešenie, vypol som FreeSync a čiara zmizla, takže není to až taký problém, síce nemám FreeSync, ale zatiaľ som nevnímal, že by mi nejako chýbal. Ďalšia vec, ktorá mi vadí na AMD karte je, že neviem si nastaviť veľkosť shader cache. To bola veľmi užitočná feature na Nvidia kartách, ktorá veľa razy vám pomohla so stutteringom v hrách, alebo keď ste mali out of memory chyby, jednoducho zvýšili ste shader cache z 1 GB či koľko na 10 alebo aj na 100, mali ste pokoj. AMDčko má jednoducho fixne nastavených 5 GB a nepohnete s tým. Respektíve možno sa s tým dá pohnúť cez nejaké modifikácie registrov, ale nie je tam žiadna jednoduchá možnosť, ktorá by to umožnila. Ďalší problém, ktorý mi karta spôsobuje, je napríklad pri Stalker 2, Shadow of Chernobyl. Vždy na začiatku hry máte shader compilation a mne táto shader compilation vždy padne s errorom out of memory na 16 GB AMD karte a predtým na 8 GB RTX to išlo. Možno to spôsobuje práve to obmedzenie tej shader cache, to neviem, nezistil som, nedopátral som sa k riešeniu, všetky fixy, ktoré som skúšal, nefungovali, ale jednoducho každé druhé zapnutie hry mi jednoducho hra padne, potom ju znova zapnem a už nepadne, lebo to skipne shader compilation a potom zase padne a takto dookola. Tento problém ale malo strašne veľa ľudí aj s Nvidiou, aj s AMD. Vždy, alebo respektíve vo väčšine prípadov bol problém procesor, lebo mali Intel, ale ja Intel nemám, takže netuším, čo s tým môžem mať. Ďalšie také negatívum je množstvo hier, ktoré podporujú FSR 4, lebo aktuálne ich není až tak veľa, a jednoducho toto sa proste časom opraví samo, hej. Aj na začiatku, keď vzniklo DLSS, tak podpora hier bola minimálna a teraz to už má každá hra. Takisto každá hra má už aj FSR-ko, aj XeSS. A jednoducho časom, ako budú vznikať nové a nové hry, tak už budú developeri viac a viac dávať FSR 4 do toho. Ešte pri FSR zostaneme, pretože jednu vec majú strašne zle vymyslenú, a to je, že keď hra podporuje FSR 4, tak ako povolíte tú FSR 4 v tej hre? Poďme si to rovno ukázať na Stalker 2. Čiže keď chcete zapnúť na hre FSR 4, tak musíte ísť do Adrenalinu, alebo teda do toho AMDčkového control panelu. Tu v záložke Gaming si dáte Graphics, a tu máte Fidelity FX Super Resolution 4. Tuto to viete zapnúť globálne, alebo to môžete zapnúť, že pre konkrétnu hru. Napríklad teda sa pozrieme Games, tu si nájdeme Stalker 2 a tuto môžeme vidieť teda FSR 4 a vieme to ručne vypnúť alebo zapnúť. Čiže teda FSR-ko sme povolili, teraz zapneme Stalker 2. Musím si stiahnuť ten mod, ktorý vypína tú kompiláciu shaderov, lebo sa mi nechce pri každom druhom zapnutí čakať, kým to failne. Ale aspoň uvidíte tú chybu, ktorú dostávam. A out of video memory, hej, a tento error tu mám, myslím, 9 krát. 7, 8, 9, 10, 11, tak 12 krát. Čiže sme v menu a teraz pôjdem proste do Options, Graphics a tu si nájdeme Upscaling Method. A ako môžeme vidieť, tak nikde nemáme možnosť FSR 4, napriek tomu, že sme to pred chvíľou zapli v AMDčkovom driveri. Takže vlastne v tomto prípade musím zdať, že nastavím si FSR 3 jednotku, môžem to dať kľudne na kvality, to je aktuálne jedno, FrameGen vypneme. A teraz môžeme spraviť, že otvorím overlay, ktorý nevidíte, moment. OBS-ko mi nechce zachytávať ten AMDčkový overlay, takže na to ideme po starom. V podstate stlačím Alt-R, otvorím si tento overlay a tu môžeme vidieť, že
FSR 4 enabled, ale že nie je currently active. Ale je to napísané, že môže sa stať, že jednoducho to uvidíte až keď budete v hre, že to je aktívne. Takže dobre, ideme teda do hry. Čiže dostal som sa do hry, teraz tlačím Alt R a tu už môžeme vidieť, že FSR 4 je aktívne. Čiže aktuálne hra oficiálne podporovaná, či je Stalker 2, beží na FSR 4. Ale samozrejme otvoríme nastavenia, pozrieme sa do Graphics a vidíme, že aktívne je FSR 3.1. A najhoršie na tomto celom je to, že to není konzistentné cez všetky hry. Napríklad v Black Ops 6 alebo Warzone 2, takže same shit, different name, tak tam sa vám FSR 4 ukáže ako samostatná možnosť, ale tiež raz vám to zmizne a raz sa vám to tam ukáže. Warzone nemám nainštalovaný, ani sa mi ho nechce inštalovať, lebo je to Warzone, takže budete mi musieť veriť. A jednoducho celé to funguje na tom, že hra musí podporovať FSR 4, čiže musí mať v sebe FSR 3.1, čiže to musíte zapnúť v adrenalíne, no proste je to úplná clown fiesta. Toto je ale podľa mňa niečo, čo postupne vymizne, lebo jednoducho hry začnú mať časom podporu natívnu pre tú FSR 4 a myslím si, že už to bude o tom, že jednoducho si vyberete v nastaveniach grafiky nastavenie FSR 4 a jednoducho budete si fičať. Ak to nemáte 4, tak budete môcť používať stále 3.1. Alebo prípadne existuje aplikácia OptiScaler, ktorá vám dokáže akékoľvek DLSS alebo XeSS alebo FSR nahradiť za akékoľvek DLSS, chápeme sa. A posledná vec, ktorá mi vadí, sú hotkeys, alebo teda klávesové skratky, a k tomu, aby ste sa dostali k nejakým veciam, pretože niekedy sú tak strašne nezmyselné. Napríklad, aby ste si otvorili ten AMDčkový overlay, tak na to je klávesová skratka Alt-R. A možno si poviete, čo je také zlé na Alt-R. No možno asi napríklad to, že 90% FPS-iek, ako napríklad aj Stalker, na R-ko používa prebitie. A teraz vy si poviete, že hrám strašne Stalkera a chcem si otvoriť AMDčkový overlay, že niečo si pozrieť. Akože na monitore nevidíte, ale mám otvorený, hej, overlay aktuálne. Ukážem vám to takto, aby ste mi verili. Hej, bum, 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 strašne strieľam. A teraz si idem otvoriť AMD overlay. Alebo napríklad, keď si chcete uložiť klip z hrania, hej, že posledných x minút hrania si chcete uložiť, čiže instant replay, ktorý máte aj pri NVIDII, tak na NVIDII je stará dobrá skratka Alt F10. Pri AMD CTRL Shift S. No ono by to možno ani nebol taký problém, keby na CTRL nemáte nejakú akciu v hrách, na Shifte nemáte nejakú akciu v hrách a na S-ku nemáte nejakú akciu v hrách. Čo nutne akože není až tak zlé možno ako s tým prebíjaním, ale jednoducho sú to často používané klávesy v hrách. Alt a F10 nepoužívate skoro vôbec. Takže ja som si rovno aj prebindoval tento instant replay na Alt F10. A potom tu máme prípady ako napríklad CS-ko, že vy ste takto v hre, otvoríte si ten overlay, ale hra na pozadí stále ide. Čiže ja môžem takto stále hrať CS-ko s otvoreným overlayom. A teraz si poviem, že idem si počúkať nejaké nastavenia na CS-ku. Počas toho, ako klikáte, tak hra vám to strieda. Počkaj, oni tu plentia bombu. Počkaj, cez overlay ich zabijem. Hej. Aj normálne držím mečko, defizujem bombu. Overlay. Čo ma strieľaš? Tu na OBS-ku vidím, jak hrám. Takže určite to nie je bezchybné, ale aspoň tú hru zapnem. Hej? To je, myslím si, že veľké pozitívum oproti NVIDII. Takže ukázali sme si asi všetky pozitíva, na ktoré som za tie 2 mesiace natrafil, respektíve pozitívum je to, že som kúpil kartu a som s ňou spokojný. Ukázali sme si všetky negatíva a v podstate aj to, že do akej miery ma môžu ovplyvniť. V podstate ma najviac ovplyvnilo to, že som si vypol FreeSync, čo až taký problém nie je. A verím tomu, že skôr či neskôr to fixnú. A o tom FreeSyncu inak ja som čítal, že kľudne môže byť vadný kábel DisplayPortový, ale ja som bol lenivý ho vymeniť. Takže tak. No a zároveň sme sa pozreli, že to, čo som sa najviac bál pri prechode z NVIDIA, a ako som sa s tým vysporiadal, že v podstate
mne trvalo asi týždeň možno, alebo 2, kým som úplne dal z hlavy preč to, že jednoducho nemám dostupné DLSS. A napríklad ten spomínaný OptiScaler som skúšal na Talos Principle 2 a keď som to skúšal, tak vtedy FSR 4 vyzerala reálne horšie ako FSR 3. Čo teraz neviem, že či je nutne chyba toho FSR, alebo toho OptiScaleru, alebo to, že som proste vnútil do FSR 3 hry tú 4. To neviem, odtedy už vyšli aj updaty na všetky 3 technológie. Čiže toto je niečo, s čím sa budem musieť keď tak pohrať, ale zatiaľ som jednoducho s kartou veľmi spokojný, karta funguje, nezhorela mi domácnosť a hry mi nepadajú. A čo viac jednoducho môžete od toho chcieť. Aj preto som sa teda rozhodol, že kartu si nechám, že ju nevrátim a asi som aj rád, že som ju nevrátil a že po tých 7 rokoch alebo koľko som mal zmenu z týmu zeleného na červený. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak vás niečo iné zaujíma, čo som neukázal vo videu, tak napíšte mi to dole do komentu. Nezabudnite dať like na video a ja sa na vás teším pri ďalších videjkách. Čaute. To mi neviem, či preskočí hlas, ale čaute.